Ruski dobrodij, rovni car. Veľi narodi mali svojich narodných junákoch, ktorí ich branieli od nepriateľa, ochraňovali pred nasilnýma vladarami, pomáhali im u nešťastoch, ktorí boli vše so svojim národom, u všetkých jeho češkostoch i nevoľoch. Serbi mali svojho kráľoviča Marka, Slováki Janošika, Englezi Robina Hooda. Náš národ takého junáka u svojej prešlosti nemal. Ale náš písateľ Vladimír Savodajko zažlem ho opísal u svojej knižky. Opísal ho takoho, jakoho ho zadumoval medzi svojim národom. On prišiel s našim národom zo Shornici, bol veľkého rostu, mocný, mal veľký bajusy. Znaloše, že býva deška u poľoch, ale nikto neznal dze. Národ ho volal rovni car, to jest car rovniny, bo on bol najmocnejší na našej rovnini a vše bol prisutný u dumkoch národu. Národ znal, že vonše zo svojho nevidlivého bývania zjavljuje tedy, keď dachto u nešťastu. Keď udačijim obistu počala horiť slama, vonše naraz zjavjoval i hašel oheň. Keďže malý juhas strácel s ovcami u molhy, von prichodzel i vodzel ho domu. Kradošo hlapal na dilu, práve keď co ukradli abo odňali, i tako je vracal ukradnuté abo odňaté tomu, čijo to bulo. A keď pomoh ľudzom, dokše voni poobracali, von už skapal. Ljem da kedy zapatreli jeho visokú podobu, jak še oddaľuje. Ale i keď ho nezapatreli, ľudze znali, že im u ich nešťastu pomohnul práve rovni car, ich nevidlivý dobrodij. Julijan Ramač.